Priatelia, vítam vás na Západoslovanskej televízii. Ja som si pozval <coughs>, predsedu historického odboru Matice Slovenskej, docent Ivan Mrva, kandidát vied. Vítam ťa. Ďakujem za privítanie. U mňa fascinuje napríklad taký Štefan Mojzes, rímskokatolický biskup, prvý predseda Matice Slovenskej. Ty ako predseda historického odboru Matice Slovenskej, hej. Uh, on mal tiež vynimočný život, tento šef Armózeus, z toho dôvodu, že... Bol buditeľ aj v Chorvátsku, aj na Slovensku. 30 rokov bol v Chorvátsku, a. v Zágrebe, a tam bol aj cenzor, aj ako cirkevný. Potom, no, potom v roku 48-49 vlastne Habsburgovci povedali, tak teba chceme v Banskej Bystrici, v mojom rodnom meste, celoživotnom, tam budeš rímskokatolický katolický biskup, lebo nastala reka rekatolizácia. Vieš, Habsburgovci začali... Áno, ale to ešte, Jozef II to vlastne zastavil tolerančným patentom. Oh. A odtedy sa vlastne už len dobrovoľne nejakým spôsobom, boli tam isté tlaky povedzme, uh -huh. zo strany farárov, ale Uhorsko, respektíve abzurká monarchia bola jeden z prvých tolerantných štátov uh -huh. vôbec v Európe, vzhľadom k tomu, že... Ale podľa hranč... mňa ranč... prvé bolo Holandsko. Nie, Nie? tiež, že Nie. tam katolíkov prenasledovali uh -huh. ešte začiatkom 20. storočia. No, ale ja, to, to v 16. storočí to Holandsko? No to je rozdelené, Čak Ta. Belgicko je čo? To sú katolíci. Áno. Hej, sa oddelili od protestantov holandských. Áno. A napriek tomu, že majú jeden jazyk, flámy. Počkaj, no a potom, prečo ten takmer môj menovec Jan Amos Komenský, učiteľ národu, ušiel do Holandska pred prenasledovaním? Lebo v on... V storočí. ...on bol český brat, ano. teda bol... Protestant. ...protestant proti... Protestant proti Protikatolícky on bol, uh -huh. silno protikatolický. Ale te, tam našiel istú náboženskú slobodu? Našiel? Nie, tam uh -huh. našiel svojich súvercov. Uh -huh. Tí ho podporovali. Uh -huh. Vlastne v Kalvíni, v Tí ho podporovali. Uh -huh. Takže nie, my sme mali od roku 1781, a to je pozorúhodné, náboženskú toleranciu. A dá sa povedať... Druhý. Áno, dá sa povedať, že takmer dokonalú, uh -huh. lebo uh, v podstate voľn, mali... Volné ruky, tieto ne, nekatolické církvy, vrátanie pravoslávnej, vrátanie Kalvínov, vrátanie Luteránov. Ako ten tolerančný patent Jozefa II. 1787, aký mm, aké, aké to mal dopad na Židov? Alebo na ich synagógi, vieru a tak ďalej. No, Jozef II. takisto emancipoval Židov. No. Tam boli jasné nariadenia ohľadom Židov, že majú no. svoju náboženskú autonómiu, majú svoju imunitu, nikto ich nesmel násilne krstiť uh -huh. a tak ďalej, voľný pohyb, mohli vstupovať do cechov a tak ďalej. Ako ich chcel Jozef II. prinútiť polnohospodárstvu a to sa mu nepodarilo, lebo Židia radi, radšej obchodovali. No, radšej boli notári, radšej áno, boli áno, alebo, obchodníci. Hej, a mali tie ale stát, ten problém nebol taký výpuklý ešte za Jozefa, až potom keď z Haliče, to ona síce uh -huh. bola pripojená 1772, okay. ale to vlastne tá migrácia Židov ale, do Úrska. Ale ťa doporm, nie z tej Haliče, kde je Pročko, viete to, ah. nie z tej dedinky Haliče. Halič, ah. to je to územie na sever od Slovenska, a potom ano. to ide ďalej na východ. Až po Lvov, tak. a za Lvov, so, takže to, to je O tej Haliče sa bavíme. Takže Židia tiež vlastne, oni boli veľmi vďační, uh -huh. vďační Jozefovi, lebo on ich takisto emancipovali. Uh -huh. Emancipovali aj v tom náboženskom zmysle. Ako, ako to bolo s vlastníctvom pôdy pre tých Židov? No, židia mohli mať prenajatú pôdu, čo veľmi často robili. Lebo tam sa hovorí, že ty si krásne povedal, že jemu sa nepodarilo vraj hm, ich dostať k tomu pohospodárstvu. Lenže ukazuje sa, že kým Židia sa venovali vzdelávaniu, krčmárstvu, notárstvu, súdnictvu, a adam... Aj a hej. Obchodu. obchodu. O, obchod, tak, no. výborne. Obchod, služby a tak ďalej na tú dobu, 18. storočie. A tí Slováci hrdlačili na tých poliach, Tí Slováci akože sa tam orali a siali a v tom času, že zemiaky pestovali aj nejakú kapustovinu a tak ďalej. A kým oni hrdlačili a kosili trávu a chovali, tak tí Židia, niektorí mali už aj továrne, niektorí už mali aj uh, také malé manufaktúry, niektorí už aj mali teda tie štátne vysoké nejaké úrady. Mm. A boli vzdelaní. Zájemne si pomáhali a to je správne. Vzdelanie. Uh -huh. Židia veľmi bali na vzdelanie uh -huh. svojej dorastajúcej generácie. Na rozdiel od Slovákov, taký desaťročný žid už vedel počítať, násobiť, deliť, písať, čítať aj vo viacerých jazykoch, kdež toto sa u nás veľmi zanedbávalo. Ja si pamätám na jeden prípad z, tuto, z mestečka Stúpava, kde vlastne sa miestny richtár a predstavenstvo obce domáhalo, že majú sa naučiť len čítať, že písať netreba remeselnícke deti, ano. lebo sa platilo za školstvo. Ej, z jeden zlatý do roka, vlastne bola viac menej symbolická suma, tak chceli, aby sa to znižilo o polovicu, ten príspevok učiteľovi, ale že nech ich naučí čítať. Uh -huh. Lebo písať nebude treba. A neboli tam také momenty, že títo, lebo ešte bola len Habsburská monarchia, o žiadnom Rakúsko-Horsku sme to bola 1867. Bavíme sa o rakúskych císároch, Habsburgovcoch. Nebolo to tak, že oni zakazovali vlastným tým Židom tú pôdu. Tým pádom, ako by ich natlačili do tých služieb, obchodu, vzdelania, ale aj štátnych rôznych funkcií, kde bolo treba potreba toho vzdelania. A tým pádom, uh, tý, kým tí ostatní hrdlačili na tej pôde a boli späti s tou pôdou a s tou otrockou robotou, No vlastníkom pôdy mohol byť len feudál, no. církev alebo kolektívny feudál, to znamená mesto alebo nejaká komunita a tak ďalej. A urbariáty? Urbariát, oni pracovali len, tá pôda bola len v ich najme, prenajme. Urbárske polia vlastnil do Bo roku 1800. Perziánsky urbár súpil majetko. Áno, ale to vlastnil zemepán. A uh -huh. oni, oni len na tej pôde, De facto na nej pracovali, bola akože aj v ich, v ich správe, ale vlastniť ju nemohli, uh -huh. ako z toho hľadiska právneho. Nemohli ju ani predávať, ani kupovať a tak ďalej, len s nejakým povolením, takže tu boli tak, tie... to bolo s výstavbou synagóg po uh, tom tolerančnom patente, teda po tom roku 1781? Stavali sa synagógy, Hej. bežne, Áno, niekde robili prieky, niekde nie, Stravali sa aj drevené synagógy, takže uh -huh. máme tých synagóg dosť, uh -huh. taká mapa ešte z roku 1822. Uh -huh austriánskej arcidiecezy, rád občas pozriem, tam sú na, zaznačené aj obce, kde sú synagógie. Uh -huh. Aj v tých schematizmoch církevných sú presne, kde stojí synagóga, koľko je tam židov veriacich uh -huh. v tej ktorej komunite a uh -huh. tak ďalej. Takže tu sa nejaké zvláštne prekažky nerobili. Naopak však v Trnave vidíme, že blízko kostola, starého hrubý kostol, sa tomu hovorí, uh -huh. svätého Mikuláša, tam, kde je vlastne... Bolo aj sídlo, uh, sídlo kapituly Ostrihomskej do roku 1821. Tak tam stali dve synagógy. Uh -huh. Blízko na tom pozemku. Či církev im to predala židovskej komunite, alebo ako, to už presne neviem. Ale jednoducho nerobili sa uh -huh. také prekážky. Dokonca aj to prenasledovanie židov, o ktorom sa hovorí. Tak bolo v roku 1848. Boli také, by som povedal, nepekné javy aj v Novom meste nad Váhom, ale aj v maďarských mestách, boli pogromy. V Novom meste, tuším, 4 alebo 5 Židia zahynuli pri tých výtržnostiach. Mm -hmm. ale Potom, až teda s príchodom nemeckej novej rasovej teórie, ktorá sa aj u nás uchytila, ale v takej mm -hmm. veľmi zmiernenej forme, tak Začali, začali sa Židia prenasledovať A aj v roku 1918-19, uh -huh. ale z iných dôvodov, to si často aj vyrovnávali účty. účty ako uh -huh. Jednoducho tí ľudia boli nahnevaní na Židov vzhľadom k tomu, čo sa dialo za Svetovej vojny, že uh -huh. mnohí teda sa akože vyreklamovali z tej vojny a tak ďalej, zarábali na vojne. Sú listy na to aj hlinka, keď písal Dulovit, krásny list, ja som si ho prečítal. Máte tamte, čo Áno. Tam to menuje, že jednoducho, ktorí židia, ako vlastne my krvácame našich chlapci uh -huh. na frontoch a oni tu zarábajú ešte v tých intendačných skladoch a tak ďalej. Takže potom tá, tá represia taká chvíľková bola, dosť tvrdá, ale nejakým takým vraždám a tak ďalej, masovým tu vôbec nedošlo. Uh -huh. A opak aj židia potom mali také svoje jednotky, ktoré sem tam postrelali našich ľudí, Slovákov, ktorí išli rabovať, alebo jednoducho nejakým spôsobom sa dostali do konfliktu. Pieš, taká piešťanská židovská garda, tá vyčínala na okolí. Tam to uh -huh. sú, aj o tom sú aj dokumenty zachované, takže tam sú... Na slovenskú vzdelanosť malo vplyv uh, takéto, povedal som, cirkevné rozhodnutia typu Dobre, o nitrianskom kniežatce sa môžeme baviť, dajme tomu, o 9. storočia, aj keď je problém s tými dokumentami. Ale Uh, kým to, dajme tomu, to košické, tá košická diecéza sa oddelila od jagerského, egerského arcibiskupstva, ale v roku 1776 od tej ostriomskej kapituly, čo si spomínal ty, sa vlastne oddelilo bansko bistrická rímske, uh, ako dieceza, uh, Rožňovská dieceza a Spišská kapitula. Áno, hej? No, tieto tri diecézy, Uh, spomínam preto, lebo aj v Banskej Bystrici v tom čase nastal veľký rozvoj a tam je aj obrovský ten ryskokatolický úrad na námestí v Banskej Bystrici. Potom je tam tam kapitulska väža obrovská, mm. potom velikánsky farský kostol mm. a tak ďalej. Hej. Čiže uh, a plus tam boli aj tieto rôzne církevné školy, alumné a takéto veci. A Malo toto delenie církevné na konci toho 18. storočia nejaký zásadný vplyv, teraz by som povedal, pre rozvoj vzdelanosti na Slovensku, na území Slovenska, aj keď vieme, že vtedy tým štátnym jazykom ešte bola latinčina, ale nemčina, lebo to boli Habsburgovci. Malo to nejaký vplyv výrazný tieto takéto církevné zásahy? A to bolo ešte za Marie Terezie a potom... potom tie Biskupstvá sa postupne stabilizovali. Uh -huh. Vieme, že bansko bolo najchudobnejšie v celom Uhorsku. Uh -huh. Napriek tomu tie stavby sú tam pozorúhodné. Uh -huh. A keďže vznikli semináre, jednoducho uh -huh. také ústavy na výchovu kniazov, tak to malo veľký vplyv na vzdelanosť a najmä aj ten slovenský duch sa pestoval aj v Trnavskom seminári. Uh -huh. Aj v Nitrianskom, aj v Bansko-Bistrickom, dokonca v Spišskom a uh -huh. tak ďalej. Tam boli aj učiteľské ústavy. Spišský učiteľský ústav, tam sa dokonca Slovenčina prednášala uh -huh. už v, v roku 1824 a tak ďalej, pre tých učiteľov, ktorí mali pôsobiť na tých farských školách. Takže tieto veci skutočne pomohli aj uh -huh. vzdelanosti, aj rozvoju vlastne slovenskej národnosti. O nitrianských záležitostiach, o tých biskupov, ktorí, ktorí boli presvedčení Slováci, ale v tom, tom uhorskom rámci to neboli vlastne takí, že teraz ideme si vytvoriť slovenský štát, alebo ako na severe Uhorska. Ale to boli Slováci, podporovali slovenskú tlač a tak ďalej, starali sa o svojich veriacich, mali krásne kázne v Slovenčine a uh -huh. tak ďalej. To zanechali aj dielo pekné, biskup Vurum, Trnavčan, pôvodne v Nitre napísal Dejiny nitrianského biskupstva a teraz ho preložili pred nedávnom do slovenského jazyka. A to je skutočne v takom slovenskom duchu napísaná história nitrianského biskupstva. Takže títo vykonali veľmi pozitívnu prácu, ale potom po Rakúsko-Uhorskom vyrovnaní 1867 vlastne uhorské ministerstvo, respektíve ministerský predseda, dostal tie patronátne práva. To uh -huh. znamená, že on mohol menovať alebo navrhovať biskupov a navrhoval podľa uh -huh. vlastných predstav Maďarov uh -huh. alebo takých Maďarov, kdežto dovtedy to robila Viedeň a tá brala aj ohľady na národnostné zloženie diecezy a preto uh -huh. aj biskup Mojzes sa dostal uh -huh. aj na čelo panskobistrickej a boli aj iní. Citovský bol ostrianský arcibiskup, však už to meno samo ja, o Citovský. sebe hovorí. Ja neviem, aj aj Pazman, aj Rudka. Áno, to. ale ja neviem, čo vtedy Kolarčík bol mm. Spišský, či Rožňavský biskup a tak ďalej. Tiež Slovák, Bernolákovec, takže v tej dobe bola priaznivá situácia. V roku 1763, keď bol ten slávny pochod do Turčianskeho svetého Martina, keď teda sa bola zakladali teda Maticu Slovensku, a císar tam dal tých tisíc zlatých podporu za, za, zakladajúci člen Franc jo, Jozef teda dal 1000 zlatých na založenie matice Slovenskej, ktorú nám teda potom maďarská vláda zlikvidovala v roku 1875, ale prvým predsedom matice Slovenskej bol ten rísko katolický biskup Stefan Mojzes. Eh podpredsedom bol Karol Kuzmány, superintendent ano. a tak ďalej. Vieme, aké cirkvi? No ale v roku 1869 ten um, Šefan se zomrel a prišiel Jozef Kozáček. Áno. No, ako druhý, ale v poradí, ale, pod, ale druhý, ale podseda Maďarska. Uh, podľa teba tých 12 rokov, lebo len 12 rokov, 63 a 75, potom nás na to Maďarsko dvali, potom už vlastne ostalo čo už len ten kmečov ústav do roku. Mm. Muzeálna slovenská spoločnosť a také menšie, vlastne aj v Pešti bola slovenská a. spoločnosť a tak ďalej. Vyvíjali činnosť Slováci, ale veľmi obmedzenú uh -huh. a vždy mali problém vlastne s tou verejnosťou maďarskou, maďaronskou a aj s novinármi, ktorí ich stále napadali z toho, že sú to... Vlasti Zradcovia uh -huh. sú to Pán Slavi a tak ďalej, takže to ako bol problém sa zapojiť, tak ako do opozičného hnutia. Uh -huh. Dneska nie predtým. Predtým, keď niekto bol v opozícii, tak tiež sa na neho navalalo. Agent ruský, kremelský a tak ďalej, tak to sa všetko... Aj vtedy to bolo. E, Štúrovci po tom uh -huh. výlete na 9834, kde si dali tie slovanské mená a tak ďalej. Uh -huh tak boli obvinení v maďarských novinách, tuším, taršalko do, že oni sú sluhovia ruského cára, uh -huh. že tam prisahali vernosť ruskému cárovi, že sú to vlastne zradcovia. A dokonca napísali, neviem, tý, aké... ale musel byť prítomný, zdá sa, ten, ten dotyčný, že vyhrávali tam pozostatky Svetopluka. Ale čo? Bohužiaľ, do sa nenašli. Uh -huh. A že ich obradne spálili a tancovali pohanské tance. Uh -huh. Čiže vlastne na nich sa naválali také uh -huh. nehorázne výmysly, že to nie je vlastizradné. Hej. Uh -huh. uh -huh hnutie, ale aj porušujúce morálku. Mm. E, čiže sú nemorálni títo štúrovci a tak ďalej. Preto sa proti ním roztáčal vlastne tá taká nenávisť nenáviz alebo tej spoločnosti a tak ďalej. Dobre, keď sme pri týchto sredových zbydejnách. Hun Attila zomrel 453. Áno. To je Polovica 5. storočia. 453 zomrel. Hun Attila. a Prečo sa to potom spája nejako v tých maďarských dejinách? O 500 rokov neskôr, tam nie je žiadne spojenie medzi nimi, o 500 rokov neskôr s tým príchodom maďarov do tejto kotliny a tak ďalej, na tú nížinu a tí starí maďari, ktorí prišli, Uh, tí húni už sa rozprchli, húnska riešťa sa dávno spadla, 500 rokov neexistovala. Posledné zbytky niekde je v tom starom Bulharsku, a to bolo veľké Bulharsko, tam to nejako že zaniklo. Uh, ako je to možné, že oni spájajú um, Attilu a tam je 500 rokov priepasť a potom prišli starí Maďari a oni to spájajú nejako dokopy? Totiž to na vine sú kronikári. Aha. Prví uhorskí kronikári, ktorí písali kroniky, mnohí na kolene samozrejme, to čo videli okolo seba, to mohli opísať celkom reálne, ale tam popúšťali úzdu fantázií a uh -huh. myslím, že aj túroci a už aj pred ním, to je prvá taká vlastne tá kronika Šimona Skejzi, ktorý začal tvrdiť, že to je tretí príchod Maďarov. Prví boli Huni, druhí avari a Maďari boli tretí. Ale avari už vôbec nemali nič spoločné. Ale zapojil to do toho správania, že vlastne Maďari tu už odjak živa boli v týchto priestoroch. Teda prišli sem s atilom a tak ďalej, aj keď jeho brat sa volal Bleda. Takže tam vidíme, počujeme niečo také slovanské, neviem, lebo Attila možno, áno, ale Bleda nejaký bledý blondiačik to mohol byť, takže e, ťažko tu povedať, lebo tých pamiatok je málo, písomných. Takže problém kon, kronikárov, že to prepojili áno, tých 500 rokov, áno. He? oni to prepojili a archeológovia takisto vykopávali všetko, čo mm. našli, také e, aj veľkomoravské špejraky, tak to vyhlásili maďarskí mm. archeológovia, že to sú, to sú avarské, alebo hunské a mm. tak ďalej. No. Takže tu je ťažko niekedy nájsť tú správnu strednú cestu, ale... Predovšetkým to treba povedať, že táto stredná Európa, tie, tie roviny, panonské, pridunajské, mm. priťahovali vždy tie kmene z východu. A priš, neprišli len maďari, povedzme, alebo staromaďarské, alebo nomádske kmene z východu, však ich bolo sedem, mm. e, či, ani nevieme, že či jeden sa volal Medier. Ostatné, či aj vedeli sa porozumieť, aj to je otázka, ale potom prichádzali ďalšie kmene. V kumáni prišli v 13. storočí, ušli pred Tatármi, sa tu usadili, pred nimi takí polovci, plavci a tak ďalej. Čiže to bola... však peč, pečňanský les tu v Petržalke. To bola hraničné kmene, ktoré stražili hranice týto Pečeniehovia. V Rybatovciach sú... Áno, a Pečeniany a tak ďalej sú. Všeli kde plaveč na severe, na spiši a tak ďalej. To je, že tí Slováci prežili mali kedy si aj cez tú druhú svetovú vojnu niečo cez 2 milióny. Maďarsko prežilo v tejto kotline v podstate obklúčené nepriateľmi, hej, ak to tak môžeme historicky povedať, uh, z pozhľadu histórie, aby ma niekto nechytal, 10 miliónov Maďarov prežilo, uh, v tom čase 2 milióny, teraz 5 miliónov Slovákov prežilo, majú, svoje majú, svoju štátnosť, ale napríklad takí Rusini nemajú štátnosť, Lužickí Srbity sú už na vymretie a mnohé, mnohé, takíto, ktoré možno, že na začiatku mali rovnaké štartovace podmienky ako my alebo Maďari, tak jednoducho <hým> nedožili sa toho obdobia, čo my... Myslím teraz zo pohľadu štátnosti. Tak my sme mali možno aj to šťastie, že sme v tých horách boli doma, dá sa uh -huh. povedať. Vieme, že Maďari nejak tým horám neinklinujú, aj keď v Rumunsku, povedzme tam, uh -huh. vo Fogaraši. V tých vysokých horách takisto aj. sú maďarské dediny a oblasti. Za druhé, tá symbióza Maďarov a Slovákov bola oni spoločne budovali ten štát uhorský, uh -huh. potom jak zanikla veľká mora a tak ďalej. Bolo to taká ruptúra, trvajúca 100 rokov. Uh -huh. No a potom sa ten štát ako tak podarilo, podarilo bud začať budovať. A o tom svedčí aj znak uhorský a tak ďalej, že to bolo isté dedičstvo tých predchádzajúcich štátností, ale aj nomenklatúra, názvoslov na mnohých štátnych úradníkov, uh -huh. či a tak ďalej, takže... To tak sa chcem spýtať. Že... Prevzata zo slovenského jazyka, to je dôležité. Vlastne aj, aj župa, medie, to je medza, oh. áno, po, po uh -huh. maďarsky. Župan, teba... išpan, špan, to je vlastne tiež slovanského Vyčičpán. pôvodu. Prezident. Podľa teba, uh, Vaninovo kráľovstvo, ktoré existovalo v nejakých 30. rokoch nášho letopočtu. Bol prvý štátny útvar, prvý štátny útvar na teritúriu slovenského dnešného územia, alebo podľa teba je nejaký iný prvý štátny útvar, alebo toto nebol štátny útvar? No, bol to štátny útvar, lebo mal Vaniovo kráľovstvo. A kráľovstvo. Áno, uh -huh. v podstate, hej. Zredný. A pred ním nebolo nebol nejaký štátny útvar? Teraz nemyslím, kváde, Marko, Mania, také, bolo tak, niečo také, čo by si ty kvád, definovať? Kvádske, nejaké, boli tu určite nejaké tie kniežastva a tak ďalej, nepoznáme týchto, vlastne tých náčelníkov, ani ich rozsah, ani ich históriu, ale môžeme sa domnievať napríklad, že Kvádi, nám to tak trošku evokuje váh a uh -huh. tak ďalej, a ich sídlo pravdepodobne uh -huh. bolo, bolo v oblasti Považia, uh -huh. no a e, nebola náhoda, že tí Rimania sa nechali ten nápis na Trenčianskej hradci v hladnej skale. Pravdepodobne to bolo stredisko Kváckej. To bolo nejak 171 na žodu. 179. 179, Markomanskej vojny. Takže... Prečo ten Markus Averlos napísal Hovorí pri Hrone, rieka Hron mali. je Hron a oni napísali ten, tu vytesali do skaly hradnej v Trenčíne a to je považie. Hrón, a je... no, lebo tie boje z tých vojny, to boli na, jedny z najťažších vojen, ktoré viedla Rímska ríša údajne uh -huh. od, od, tých punských vojen. Uh -huh. uh, to boli skutočne veľmi vyčerpávajúce vojny tu za vojny dnešný Tunis, hej? Kartaginci a však to boli ťažké vojny. Takže to boli mimoriadne krvavé strety, ktoré trvali 12 uh -huh. rokov, od roku 168 až do roku 180. Uh -huh. Takže rôznymi smermi vlastne uh -huh. tá rímska armáda Dunaja, z tých svojich táborov alebo aj tu aj v južných oblastiach Slovenska útočila na tie kvádske a markomanské dediny alebo územia. No a výsledkom bolo, že... Keby nebol zomrel Marcus Aurelius, uh -huh. on plánoval, že tu stvorí dve provincie. Sarmantiu uh -huh. na území Slovenska a Markomániu na Morave. Uh -huh. a, takže tu mali byť dve provincie, ktoré by ov boli ovládané z Ríma. Neviem, ako by to dopadlo, ale tu sa vytvoril veľmi silný zväz Markománie Kvády, podporovali ich aj kotíni, uh -huh. ktorí žili niekde na strednom Slovensku, údajne veľmi dobrý metalurgovia. No toto ma zaujíma. Dobre, začal si zaujímavú tému. Banská Bystrica, Medený hámor, Banská šťavnica, Kremnica. Teraz ma nezaujímajú tie obdobia a Fugerovci, to bude náčo. V Banskej to bol v polovici z 16. storočia najväčší svetový podnik na svete. To znamená najväčšia obchodná spoločnosť. A teraz ja sa inak spýtam. Boli 1500 rokov pred našim letopočtom, to znamená 3500 rokov dozadu, boli na území napríklad Stredného Slovenska, teraz nemusí byť priamo Bánskej trece, nemusí byť Medené byť Šťavnica, Kremnica a tak ďalej. Boli no, také bane a spracovávali sa už COVID na takej úrovni, len my o tom nemáme dostatok informácií. No tak v Španej doline sa robili nejaké archeologické výskumy a tam našli vlastne aj tie kamenné kladivá. Španielska dolina to je pár kilometrov na sever od Banskej Bystrice, smerom, keď na nadonovali, poznám to veľmi dobre. Z doby bronzovej, čiže s kamennými kladivami rozbijali rúdu a potom prážili, robili. Dobre, to bolo v ktorom Toto, čo sme našli v tej Španej doline. 1500 pred Kristom. Takže vlastne... Stredná doba bronzov. OK, čiže ty potvrdzuješ, že 3500 rokov, to čo som povedal, boli u nás, nazvem to, ťažiari kovo, kovolejári a vedeli spracovávať kovy už v dobe bronzovej. Aj. A e, spomenul si tu Španiu dolinu, to je to stredné Slovensko. Pa, Možno, že 10 km na sever od Banskej Istrice, ale oveľa menej. Ak pôjdem na okraj Banskej Istrice, tak je tu 3 km, hej. <rý> Hore v tom kopci, v tom svalu, poznat tam. Ináč, výborné lyžarské stredisko, pozdravujem. No, šachtičky, je... šachtičky sú lepšie. No, šachtičky, no, no, ale to sú dve cesty, hej. No. Ale toto chcem povedať. Takže, ty potvrdzuješ tým pádom, že ale na území Slovenska nemohol byť taký zaostalý ten národ iba tých, ja neviem, že pestovali nejaké obiloviny alebo trávoviny, alebo nejaké iné rastliny, alebo mali nejaké to trojpolné hospodárstvo, alebo nejaké iné. Keď už vedeli spracovávať kov, a tým pádom, podľa toho, čo ty hovoríš, tak bronz, hej? Áno, bronz, ale oni totiž meď a bronz sa nevyskytujú na jednom mieste. Čiže uh -huh. dorábali meď a museli obchodovať, alebo získať niekde... Cín. Uh -huh. Takže... Dobre, meď mali v Španíde doložiť. Áno. Medenom hámlom pri Banskej A vizite. cín na Cypre... To mi chceš povedať, že z Medzin... Cypru vozili cín? Áno, medzinárodný obchod už v tej dobe. 3500 rokmi zo Stredného Slovenska, zo Španídy do... vo... dovážali tam cín, aby mali bronze? hej? Áno, no tam nie, ale niekde ten obchod Kde? prebiehal v oblasti Dunaja. Po uh -huh. Najbol... Dunaji Áno. pošlo, hej? Dunaj bol vždy takou obchodnou cestou, uh -huh. dokonca a pravdepodobne aj vách, lebo tam uh -huh. sa našli nejaké tie medené ingoty, možno z doby medené uh -huh. ešte, čo je začiatok bronzovej doby. Uh -huh. Takže tu bola čula tá banská výroba, aj metalurgia a sú tu isté zaujímavé také konotácie s tým, že taká primitívna... Pec na uh, železnú rudu no. sa volá dodnes, že pec, slovenské pece v uh -huh. to, tom slovy, to sa len naukladali brvna, hey. eh, medzi to ruda, zase vrstva nejaký, nejakého dreva a tak ďalej, do toho sa fúkal fúkal kyslík, aby to poriadne žiarilo a tak sa vlastne Čo sa stalo takto, s touto spoločnosťou? No, PC, Slovenské no. PC používali tí kotíni. kotíni no. ej, to boli ich akože, ale voláme ich Slovenské PC a už dávno sa tak volajú. o no. potom tie vysoké PC, to už je niečo iné, je iná technológia. Na kotíni e, sú vyhlasovaní ale rímskymi autormi U. za za keľtský kmeň, ale vieme, uh -huh. že oni to plietli hore, dole. No a kotiny a totín, kotín, totín, tot uh -huh. a tak ďalej. Takže je to nejaké, nejaké slovenské, slovenské ne? nejaké pra... Môže to uh -huh. skôr úvahy, samozrejme, ale vidíme tu isté spojenia. No a viem, že obyvatelia z pravého brehu váhu v oblasti nového mesta nad váhom a v te, zo stredného považia tých za, na druhom brehu váhu volajú, že kotiaci. Uh -huh. A nikto nevie, že uh -huh. ešte do dnes niektorí vedia, že čo je to za označenie tých ľudí, ktorí sú za váhom kotiaci. Ja tvrdím, že to pochádza ešte od tých kotínov. No. A čo sa stalo s tou spoločnosťou, ktorá 3500 rokov pred, dozadu vedela spracovať kovy a potom ten vrchol prišiel v tých fugorovských časoch až do 18. Roce. Spoločnosť Pátka, niekedy je na istej úrovni, no. ale potom pri, prichádza nejaký zlom, či už poveternostný, alebo vojnový, uh -huh. politický a tak ďalej, môže tá spoločnosť upadnúť, no. aj zabudnúť môže, uh -huh. samozrejme, mnohé veci, tak z, rurálne. Bola nejaká vojna príčinou takéhoto úpadku. Mám, Myslím teraz, tu na to musíme Slovenska. Mohla byť vlastne zánik rímskej ríše, ano. ktorá síce nesiahala, ale bola v blízkosti. Uh -huh ktorá poskytovala isté obchodné výhody Aha. a trh tam bol a tak ďalej. Aj tak testy. Cesty, proste monetárny systém a tak, čo k nám len nejak sa dostávalo. Bol barter, ale už aj o peniazoch sa vedelo, že je to... Lebo hovoria, že prvé peniaze vznikli v 7. storočí na území Malej Ázie. No a v 9. Ešte. No, že v 7. A... Prvé, prvé, naj... Na, na, Okay. No ale vieme, že Kelti razili tu v Bratislave keľtské mince no. už, v druhom, už v čtvrtom storočí ano. pred Kristom, takže bola tu nejaká mincovňa a tak ďalej. Potom z Macedónie prenikli, ano. tu ponachádzali sa také ujedinilé nálezy, sú týchto minci. No ale to som chcel povedať, že tá spoločnosť môže aj upadnúť, uh -huh. niekedy aj zabudne to, čo, čo aj Ríma nemala, to tiež vieme. Tam... No a tým, že rímska ríša zanikla, tak zaniklo, zanikol ten hospodársky priestor veľký, uh -huh. ktorý vlastne umožňoval istý vyšší stupeň ekonomického života a hospodárenia. Takže zrazu prestávajú tu, tí obyvateľia na, povedzme, produkovať, na hrnčiarstve sa to samozrejme najviac prejavilo, že už nie sú na tých hrnčiarských kruhoch mnohých prípadov uh -huh. dorobené výrobky, ale ulepené takto, uh -huh. ako v ruke, že nemali ten hrnčiarský kruh a to sa pripisuje, že to je pražský typ. Uh -huh. No ale keďže rímska ríša, a že to je vlastne pozostatok z tých prvých slovanov, čo uh -huh. sa sem dostali niekedy v 5., 4., 6. storočí, nikto nevie. Kedy tí Slovania vlastne tu prišli, alebo odkedy tí Slovania tu sú? To je, to je iná. No, starší, starší autory tvrdili, že sú tu odjak živa. Nestor hovorí, že od... Že keď vlastne... Tu tu vznikli. Čože aj tam, z... to povolejári 35 rokov boli slovania. No to boli ako praslova alebo Predkovia Slovánov alebo. A mohli to byť Germáni? Eh, mohli aj Germáni byť, tak, uh -huh. na, Určite alebo prešli tam a tak ďalej, tak, uh -huh. aj tí Markománi boli, pravdepodobne uh -huh. germánskeho povodu. Takže podľa tých našich starých bádateľov, ja sa opieram o prvú encyklopédiu, mm. ktorú napísal Martin Sentiváni začiatkom 18. storočia, mm. a to bol rektor Trnavskej univerzity, veľmi vzdelaný. Mm. Zakladateľom Panonie a Panoncov mm. bol nejaký pán, ano. ktorý bol vnuk Jafeta a pravnuk toho, čo vlastne tá potopa sveta. Mm. Ehm, no. stihla jeho a tento pán, vlastne, že tí jeho potomkovia hovorili slovanským jazykom. Slovanským. Sermone, slávne. To napísal Martin Sentiva. Áno, Martin Sentiva. On všetkých zaraduje, okrem Markománov. Že... A s to... on mal v 18. storočí takéto poznatky? No tie poznatky sa do istej miery aj dedili, lebo mm -hmm. vieme, že už v 15. storočí sa stretávame s tým, že Slovenčina je matkou z ostatných slovanských jazykov. To, na čo uh -huh. aj Štúrovci vlastne potom začali mohutne propagovať, takže toto je tak V 15. storočí sa stretávame kde s tým, že Slovenčina je matkou ostatných slovanských jazykov? A to píše Krajčovič v dejinách slovenského jazyka vlastne. Ale v ktorom? To... V 20. storočí no. napísal. S, s nejaký... ja som ten pra... priamo ten prameň som nečítal, ale no. to napríklad... To je aj v tej hrubej slovenskej vlasti vede z roku 1943? No... Vieš, to je hrubánske. Áno, viem, viem. To vyšla za slovenského štátu na hrubánska. Taká, takú červenú väzbu. Hey, hey, mám, mám ich všetci, štyri, tak <laughs> Dobre, čítaň, to je, Aj tá archeológia, aj tá slovenská pec je tam, uh -huh. prebárs, vyobrazená. Ktorá sa pripisuje Kotínom a potom Slovákom. No a teraz neviem, Kotíny, Kotiaci, Slováci, Sloveni, Slováci. A, a, takže to je pre lingvistov... Považujem za taký najvýznamnejší historický, teda archeologický nález, ktorý je spojený s územím Slovenska. Môže sa nachádzať v múzeu v Pešti, v Prahe a tak ďalej, alebo aj niekde inde. Čo považuješ ty? No, keď si prečítame Gemel de von Ungarn, čo napísal uh -huh. Čaplovič, Johan von Čaplovič 1629, on tam hovorí o nejakej korune uh -huh. z takých zlatých drôtov, no. ktorá sa našla niekde v oblasti kráľovej hole. A bo, a to zaujímavé, tam som teraz bol 5 no, dní. No, či, ešte či v Liptovskej pek... tepličke, alebo no, už teraz neviem. Ale dostala sa do Viedne. No. A čo je s ňou, to treba si zalistovať. No počkaj, ale ako sa dostala tá zlatá koruna na tú Královú holu? No, tam ju vykopali, tam ju našli. A kde? Na Šumiaci, no, na Vernári, to tam sa odár... nepíše, nepíše sa len o tých... Čo, veď, ale to je taký, ja viem, ako je teda Kráľova taký... kráľová hola. Kde to tam vykopali? Nie, pod kráľov v tej veľkej oblasti. Pod tam je že je prámeň Hrona. Áno tej Veľkej oblasti to môže Aj byť Aspiči a tak ďalej, uh -huh. že priamo na kráľovej oli. Uh -huh. No a najvýznamnejší objav v pliobytieku z Windobon uh -huh. To je prvý predok opic. Uh -huh. 20 miliónov rokov starý, uh -huh. nájdený na Divinskej Kobyle, kobile, uh v -huh. štokeravskej Vápenke. Uh -huh. no Teraz v Viedni. Vo ho Tam ho odoslali 1895, však tu neboli všetky. Najvýznamnejší nález podľa teba, prečo sa pýtať, či, v Prahe, v Varšave, alebo teda Budapešti, alebo vo Viedni? Tak toto je vo Viedni, hej? Toto je vo Viedni. Potom máme ďalšieho no, Moravanská tá je Tá je u nás. Ale bola dlho stratená, bola v Nemecku. A Moravianská Venúša je presne odkiaľ? Moravany. Moravany. Áno. Ale Moravany nad Váhom? Nad Váhom, hej. Dobre. Je... A tá Vestonica Vesto... no, Vestoň... Vestonice. Vestonice, to je tá oblasť, sú Nováky, Prejvica. Nie, nie. Čo? Uh, na južnej, južnej Morave. Vesto... Je... Vestenice. Ej, Vestenice? Áno. Uh -huh. Pavlovské hory. Tam. tam. A tam bola nájdená aj najstaršia mapa na svete. Uh -huh. Takzvaná Pavlovská mapa. Ale nie všetci uznávajú, že uh -huh. je to mapa, ale je to vlastne kus nejakého kla. Uh -huh. je identifikovali, že to je rieka Die tam naznačená. Takže je to tiež... Za akého obdobia má tým... 25 tisíc rokov stará. Tam je aj najstaršia kultúrna pamiatka, aj najstaršia táto spochybňovaná mapa, tiež 24, 25 rokov. A tie Ganovce? Ganovce to je výliatok mozgu nášho predka Neandrganca. Ten je preč. Takže vlastne naše najväčšie Historické, alebo teda archeologické nálezy sú buď v Prahe alebo sú vo Viedni. Bohužiaľ, no a napríklad ten handlovský pračlovek, neviem, či si o ňom počul, Nie. tak našli začiatkom 50. rokov, keď plnili plán v handlovských baniach, tak vykopali dve ľudské kostry no. hlboko v uhle, uholných slojoch, ale keďže plnili plán, tak ich zničili. Ale uh -huh. prišiel, niekto to povedal v bojniciach, prišiel sa pozrieť archeológ do tej oblasti a určil, že tá vrstva je asi 3,5 milióna rokov stará, kde sa to mm -hmm. objavilo, takže. Počka, a existuje nejaké m, niečo z tých, toho handlovského pracovníka? Neexistuje z neho nič. nič, to je len ústna zmienka, mm -hmm. ktorá ináč aj medzi archeológmi je dobre známa, dokonca mm -hmm. aj niektoré encyklopédie to uvádzajú, ako bohužiaľ zničený archeologický nález, ale bol by to jeden z prvých ľudských pozostatkov na území Európy, keby sa to našlo, zdokumentovalo a tak ďalej. Zatiaľ o tom vieme len toto. Zrotalo. Bola veľká civilizácia kedy si v minulosti na území Sibíry? Veľká civilizácia. Lebo viac veľkú Nie Neviem sa k tomu vyjadriť, ale asi áno, lebo my nie sme tu prví. Vlastne. Uh -huh. Teraz vieme, že o tej sfinge sa čo hovorí, že to je staršie ako tam tá. Myslíš tu áno, v Gíze? V Gíze, v Gíze uh -huh. Vedľa pyramíd? Áno. A, a, a podľa teda teba je aká stará? To ma zaujíma. Sfinka? Uh -huh. No, posledne to som počul, ale som odkázaný uh -huh. len na tieto zdroje 12 tisíc. a iní hovoria 30. No, čiže nie tých 4300. No. Čiže ty, aj ty hovoríš 12 tisíc. No, no a tým pádom to nemôže byť postavené ani tie pyramídy v období Starej ríše Egypta lebo vtedy sa stavili pyramídy a to bolo tých 4500 rokov dozadu. Áno. Ak dáme 12 tisíc, to sme v absolútne inej mm. epoche a, a tým pádom v absolútne inej civilizácii. Áno, ale ja mám skôr uh, radšej tie reálne dejiny a ne. keď hovoríme o tých pamiatkách, tak treba ísť do oddelenia gotiky v Maďarskej národnej galérii mm. a tam je tých pamiatok skutočne veľa, tých gotických oltárov zo Slovenska. Mm -hmm. Bohužiaľ sú pod maďarskými a maďarizačnými názvami, čiže že tam nemáte, ne, neprečítaš si tam Lúčky pri Kremnici, že to uh -huh. je 15. storočie Lúčky pri Kremnici, aj v anglickej verzii, ale Ján uh -huh. Šret, alebo Dubnica, uh -huh. dokonca je tam, že Mária Tldeš. Uh -huh, ne, Dubnica. Dubnica. Nedajú to ani v slovenskom, uh -huh. súčasnom slovenskom ekvivalente. Uh -huh. Sabinovský oltár, to je, tuším, majster Pavel z Levočerovil, tak ten je tam ako Kišseben. seben uh -huh. gotik, už oltár. No, malo by naše ministerstvo niečo podniknúť, tam že poprosiť, alebo však zájemné sťahy sú vždy dobré. Dobre pestovať, takže mohli by dať, že Slovákia. Uh -huh. Dneska Slovensko, alebo tak nejak. Najsilnejšia nejaká vojensko-politická osobnosť, ktorá je spojená s územím Slovenska, podľa teba? z jakého obdobia? Hmm. To je ťažká... Pre na za mňa je z rímskych čas, hej? Vojensko-politická... Vojensko-politická no vojensko osobnosť. Výrazný, Albo... výrazný bol František no. II. Rákoci. Uh -huh. Narodil sa na Slovensku. Uh -huh. Bol z takého chorvátsko-uhorského rodu. Výborne hovoril po slovensku, uh -huh. samozrejme. To je začiatok 18. storočia. Šarišský župan, no, no. dedičný. A on bol on viedol povstanie, ktoré 8 rokov vlastne tu fungovalo 8 rokov. Všetky tie ostatné povstania to boli len epizódky. To boli proti Amzurské. Áno, proti Absurské. jemu sa podarilo vyvolať povstanie, ktoré 8 rokov vlastne odolávalo. Uh -huh. Napriek tomu, že nebol napojený na to Siedmohradsko, väčšinou tí povstalci to boli Sedmohradské knieža, tak sme sem vtrhli so svojou armádou, ktorú si tam samozrejme pestovali. Uh -huh. a k nim sa pripojili tí nespokojnenci. Má to však Matošák, no aj Prvá ten. Polovica, aj ten, aj ten, patrí medzi významné osobnosti našich dejín. Máme... Štefan Lošonci, no. hrdinský obranca, obranca pevnosti Varadín. Uh -huh. to je orade dneska, hej? Áno, v bojoch, bojoch, proti Turkom. Uh -huh. A mám takú starú kroniku vytlačenú uh -huh. koncom 16. storočia. Tam je, že lošonci, lošonci sa tam píše. Uh -huh. A preškrtnuté, ale starým perom, ešte v 17. stráve napísané všade, že Hej, uh -huh. okay? Čiže poslovenčil uh -huh. ten dotyčný. Áno, to... lošonc, lučenec. Uh -huh. A um, slovenská aristokracia? No bola samozrejme aj slovenská aristokracia. Ona sa rýchlo odnárodnila, no. najmä v tých dobách 19. storočia, keď bolo potrebné Jasne, sa, sa predstaviť ako Maďar, alebo uhorský patriot, vlastenie, tá šlachta naša bola. Bola aj veľmi početná, najmä to zemianstvo, také drobné uh -huh. zemianstvo. To, áno, ale mali sme aj popredných aristokratov, síce tí neboli veľmi početní, uh -huh. ale predsa len také... Koho radíš medzi slovenských aristokratov, myslím, v tom historickom no, období? No samotný Juraj Turzo a jeho uh -huh. deti. O no, čo som sa všetla, tých uh -huh. Turzov chcel si nespomín. Áno, Juraj Turzo jeho deti, aj keď mama bola už, už uh -huh. maďarská, ale vyrasali v tom prostredí takom slovenskom v Biči uh -huh. a sú aj doklady v tej korešpondencii, že deti hovoria po slovensky. Pozdravujeme ano, pani Matono a tak ďalej. To Turzo píše, on píše maďarský list a svojej manželke Alžbete Coborovej a prišiel malý Imriško a pozdravujem uh -huh. pani matku, aby čím skôr prišla, prešiel do slovenčiny. Ano. Čiže z toho usudzujeme, že tam hľadla slovenčina. Ano. No a potom tých ďalších, Aristotel Revaj, Peter Revaj a tak ďalej, vyrastal v Turcii. A mnohí samozrejme ďalší, až do konca 18. storočia sme mali aj takú aristokraciu, všetci dobre hovorili po slovensky. Najmä teda vzhľadom tomu, že v tom slovenskom prostredí vyrastali, takže bolo nutné aj ovládať slovenský jazyk, mnohí mali aj pozitívny, pozitívny vzťah k Slovákom aj slovenskej literatúre. No počkaj, tým tým Turzol, čo, to, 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 obdobie teraz, čo, čo si 17. storočia. Dobre, ale už si spomínal aj slovenský jazyk. No slovenský jazyk tu bolo odjak Dobre, odkedy? Od, hovorím, odjak živa. Všaký. Bol tých 3500 rokov dozadu? Nie, samozrejme, že ten jazyk sa vyvíjal, ale ako už v polovici 18. storočia máme prvý slovník, kamaldúckú Bibliu, v kopise zostala. Uh -huh. Maria Terezia sa snažila, uh -huh. ale nevytlačila, ale dala preložiť Bibliu do Slovenčiny, takéto, hovoríme, jezuická Slovenčina. Uh -huh. Potom, a z tej sa vyvinula Bernola uh -huh. že Bernolák urobil takú tú taký gramatický, vlastne ohraničil tú Slovenčinu, gramatika slavika a tak ďalej vydal tie jazykovedné diela. Uh -huh. Dovtedy tá Slovenčina sa používala taká čiastočne aj s mami, ale veľmi často, najmä keď písal nie nejakú úradnú záležitosť, no. tak tam je skoro čistá Slovenčina, len pár výrazov je tam tých českých, ktoré sa používali. A tie dva jazyky sú blízke. Bola univerzita v Prahe, Karlová, tá veľmi ovplyvnila. Potom poprichádzali po Bielej hore sem mnohí českí, moravskí, uh -huh. najmä vyhnaní tí kniazy a tak ďalej. Luteránsky, uh -huh. ktorí tu vlastne rozširovali aj tú znalosť slovenského, českého jazyka. Uh -huh. Aj tlačiareň priniesli a tak ďalej. Do Trenčína ju nasťahovali, uh -huh. Takže sme boli aj ovplyvnení z českej strany. Takže tá Slovenčina v podstate tu bola, ale nebola ešte presne gramaticky ustálená, no ale tí ľudia rozprávali po slovensky, jak im zobák narastol. uh -huh. Luteráni používali češtinu, biblickú češtinu, ale v kostoloch, aj pri modlitbách a tak ďalej, ale doma tí kniazy protestantskí hovorili slovensky, nárečím takým, stredoslovenským, ako kde je, no však vieme, že rozdiely boli veľké v tom. Podľa teba Šurany a Žofia Bosniaková, No tak Zofia si zobrala toho darbaka vyšeleního, takže tým pádom... Tým na, a ty si na čítal toho Nižňanského počúvaj, teraz vyšla dobrá práca, vlastne, taká odborná, aj z maďarských archívov, Zofii Bosňákovej, čiže ona bola veľmi zbožná osoba. Krátko žila, 35 30, rokov, 30, do 30, 30, 30, 35 36 No a potom, no dobre, a to, to je telo? No, zhorelo. No dobre, teraz, ale však, však 300 rokov existovalo. No, áno, zázrak. Počkaj. Dá sa povedať. Zvláštnosť, určite. Alebo mumifikované prirodzeným spôsobom, ale to by vedeli počkaj. vysvetliť. Čiže bolo mumifikované prirodzeným spôsobom, to nebolo odborne mumifikované Nie, to telo, áno. ale sa zachovalo. Pripisovalo sa to jej zbožnosti. Ona chodila. Ty zo, veríš také niečo? Áno, ja. Ako zbožný človek. Ale teraz tej mumifikácii prirodzenej, akože... Lebo môže, je to môže byť, no? Môže byť. Ona bola veľmi zbožná, chodila na omše z zo hradu, keď no. ten vešelenie asi už podvádzal, tak chodila bosá v zime, bez uh -huh. a tak ďalej uh -huh. po lade. Takže po, bolo tam aj také isté martírstvo. Takže. Uh -huh udivovala vlastne tou svoju zbožnosťou, Dobre, láskou k chudobe a podporu. Sila viery, keď žiješ a to všetko, to je jasné. Ako sa to potom dá po tej smrti? Lebo ty hovoríš, že prirodzená monifikácia po tej smrti, hej? Aha. Lebo to telo sa zachovalo 300 rokov. Áno, no. Sú veci medzi nebou a zemou, Miro, ktoré nevieme vysvetliť, uh -huh. ale dodnes sa okolo nich veľmi veľa špekuluje, takže Už toto sa nedá vypátrať vzhľadom uh -huh. k tomu, že... Ten blázon to podpálil. Ten blázon a ten druhý, taký menš, menší blázon, čo mu dal kľúče. No. Uh -huh. Však to v podstate nemali tam pustiť človek len uh -huh. tak, tuším, do tej robky. No. Ja som sa na to pýtal, že jak je to vôbec možné. Áno. To tepličke? Áno. A... Tepličke nad váhom. bože, tepličke nad váhom, tak KIA. dneska o, orientačný. Dobre sa tak dobre No Čiže vraj, že dobrá kniha o tejto Zofii Bosňakovej, že ona uh, bola naozaj taká zbožná a taká dobrá osoba, je dobrý človek. Áno. To je historicky zadokumentované. Je, je, áno. Je, Teraz vyšla asi pred poli, monografia jej venovaná. Bo bola v podstate aristokratka. Alebo teda... Doktorka Lecová ju napísala. Uh -huh. No a ona aj badala v maďarských archívoch a uh -huh. kniha je skutočne dobrá. Uh -huh, uh -huh. Aj, o, ona je príbozná, Roberta Leca? Áno, dcera. Aha, <tým> Dobre. No, Tak ty sú to lepšie, lebo tak ty si historik, vieš. Áno. <tým> je, <tým> ale je ale môžem pochváliť. Ja už som čítal tú knihu, takže ma uputala aj svojimi vedomostiami, aj tým, ako pristúpila k tej látke. Dobre, inak sa spýtam. Podľa teba, ktorý je najlepší slovenský ľubostný historický román? Historický román ľubostný slovenský. No, z územia Slovenska je práve ten prvý román, ale po maďarsky písaný, o tá láska medzi Sejčiovou, a Máriou a Vešelením. Áno. Ale to je po maďarsky. No a náš ľubosný román. My máme najkrajšiu ľubosnú báseň, Sladkovičová Marina. Ta uh -huh. <coughs> Maria tá Mária Sečiová, ona nebola dlho, tak ona potom bola vdova veľmi rýchlo. No áno, no. lebo vešelení, no tak koľko mal, 62 rokov, keď zomrel v 67. Ona bola o niečo mladšia. Na vyšelení údajne teda aj holdoval alkoholu a bol samozrejme vojak, vojenský veliteľ. Zúčastnený viacerých vojenských výprav. No a toho nepridávalo na či V tých táboroch a tak ďalej. Takže on zomrel skôr. No a No, on zosnoval to vešelenie o sprísahániach, mm -hmm. bolo odhalené, až keď až keď on zomrel, teda, a práve Sečiova mm -hmm. na hrade Búraň sídlila, tam mali títo sprísahanci archív, archív, mm -hmm. archív tam mali, Podpisovali vlastne také mm -hmm. tie sluby vernosti ano. a tak ďalej, no čiže prišli cisársky vojaci, našli archív ano. a už stačilo Jasne. zaklopať na dvere, ale to mnohým veľmi vyhovovalo, myslím, uh -huh. vo Viedni, lebo keď sa niekto dopustil veľa zrady, uh -huh. tak automaticky prišiel, mohol prísť o šlachtický uh -huh. titul a majetky. o majetok. Tak šlachtický titul mu nechali, ale majetky si uh -huh. zobrali. Viedeň vtedy uh -huh. skonfiškovala strašne veľa uh -huh. a to sa samozrejme rozdávalo. Pamätám si na taký súpis, tá komisia, čo chodila po Slovensku, prišla uh -huh. na Topolčiansky hrad, niekedy 1671, uh -huh. akože konfiškát, uh -huh. už prišla komisia, a spísali, čo tam je. To už bolo po povstaní? No tak to, to bola len epizódka uh -huh. toto vešelenie o To veľmi rýchlo potlačili, popravili štyroch a v tom bol pokoj. Uh -huh. No a zaviedli taký vojenský režim. Uh -huh. No a na tom Topolčianskom hrade našli len tri nejaké hníle stoličky, uh -huh. dva súdy. Takisto hnilé, nepoužiteľné a napísané bolo, že a zvýšel, pravdepodobne pred našim príchodom rozkradli obyvateľia z okolia. No, uh -huh. Tak majiteľ ušiel, vedel, že čo sa chystá. To bol no, majiteľ Topolčanského hradu. Tedy. On mal to v prenájme Petrovci, uh -huh. Šefán Petrovci, naš významná postava po tomto kurúckého no, hnutia. Uh -huh. Od 1672 viedol sem nejaké dve, tri výpravy, uh -huh. takže... On bol pán v Košeci, ale aj tu. Uh -huh. Tu v Topolčany mal prenajaté, tak, také kšeftiky sa robili aj v tej dobe. No. Podľa najznamejšia taká slovenská postava dejín, ale nie 20. storočia, 21. storočia, myslím takého novoveku. Ale ak máš aj starovek alebo pravek, tak daj. <súdňujem> Ťažko vyberať, no, taký najznámejší pre nás je Anošík. Uh -huh. Je to taká legendárna postava, ale reálna. Vieme, že tých, uh -huh. my máme o ňom samozrejme aj zápis. A, uh -huh. uh, populárny medzi ľudom, Ale tak bol populárny, že ešte v krási Slovenska z roku 1923-24, píšu takí turisti, išli niekde do oblasti Modrého kameňa uh -huh. na, na tie lázy. Na no. Juhu? A, a, áno. A uh -huh. a, Samozrejme, že tam stretli nejakých miestných uh -huh. lazníkov a, tí, a vy ste tí páni, čo nám Janošíka zabili uh -huh. a tak ďalej, že ich tam obvinili, boli oblečení už tak mesky. Uh -huh. Takže aj s týmto sa stretli, po, podotýkam 23-24. Uh -huh. No a keď ideme po Slovensku, tak tých Janošikových studničiek, uh -huh. skál, postelí a neviem čo, všetkého možného, Šlia, šlapa Janošíkova je uh -huh. niekde na nasytne, nikdy nebol medzi nami, no ale taký mal nimbus, to sa tak rýchlo rozšírilo a to je veľmi zaujímavé vlastne, že prečo veci Slováky. Preto je to z bojnických piesní tak strašne veľa, lebo ináč by to nemohlo tak znikať. No z bojnických, ale popularita určitá musela byť a ja to pripisujem, ale aj iní autory tomu, že on nikoho nezabil. Že on síce zbíjal, čo je do istej miery čestné. Že on nebol vrah. Nebol vrah. bol vrah, povedzme, sme jak Surovec, Jakub, uh -huh. tak o Surovcovi len tak z filmu vieme ano. a boli aj iní, Daniel Turoci a uh -huh. tak ďalej, ten to povraždil, alebo tam tí na východnom Slovensku, na Branisku uh -huh. boli tiež takí, Havran ja, sa volal, zbojník, uh -huh. tucet uh -huh. zabitých a tak ďalej. No ale tento Janoš v podstate dve sezóny zbíjal, uh -huh. nie veľmi úspešne, ale došiel do povedomia ľudu tým, že bol mladý, že bol martýr, odsudený uh -huh. na smrť, myslím si, že nie, nie celkom spravodlivo, nikoho nezabil a porozdával. Uh -huh. Porozdával tie peniažky nejaké nazbíjane, prstenky, uh -huh. látky a tak ďalej. Uh -huh. Len mal jednu smolu, no. že prepadol tu... <laughs> Prepadol tú bohatú vdovu po plukovníkovi, ona sa volala A Zobrala len také parochne a niečo. mala troška také francúzské meno, potom hníkne. Šardon, áno. Z Viedne bola. On ju prepadol niekde pri Štrbe. Dosť vysoko. Hochwald, tam prechod medzi Liptovom a spíšom. No ale keďže vtedy platilo, že na kráľovských cestách župa ručí za poriadok a keď sa keď sa tam udeje nejaká lúpež, tak musí náhradiť. Uh -huh. No a vzdova zahlasila vo Viedne, že 200 zlatých, škodu uh -huh. utrpela, čo bolo možno len 20 zlatých, uh -huh. no, tak poslali účet na Liptovskú župu uh -huh. a tí sa nahnevali, že už konečne treba toho Janašika zlikovať, uh -huh. no, lebo to tam nám tu robí problémy. Uh -huh. Tak poslali údajne najsilnejšieho hajducha uh -huh. Liptovského, Zemana, volal sa Lehovský. A v mýte pod Ďumbierom vedeli, že kde, kde sa schádza s nejakou frajerkou. Mm -hmm. Tam prišiel, zdrapol a predviedol ho cez Čertovicu mm -hmm. do Liptova ale. na súd. Mm -hmm. no, že, no, lebo, a ten hrách, to je vymyslené. To je vymyslené. He? Súčasť legendy. No a lebo vedeli, vedeli Liptovsky, že sú, mali požiadať o súčinnosť ne, z Volenskej župy, z mm -hmm. volenskú stolicu, ale asi by dali echo, alebo v zbojníci, to, To je celé dlhé rozprávanie. No. Vzhľadom k tomu, že mnohí pracovali aj pre tých zemepánov a tak ďalej, nie. boli dohodnutí s nimi, že budeš túto zbíjať, budeme sa deliť ja ti budem kryť chrbát a tak ďalej. Také to, to sú listy císara Leopolda, uh -huh. ktorý toto mal o tom informácie. Že Ten bol len 2 to... roky, nie? Áno. 1992 no a... nie. Kto? Ten císar Leopold. Nie, 1600. Ja, ty 50, Leopold I, áno. Alebo druhý bol dva roky. Áno, druhý bol dva roky. Bol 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 roky. Ty no takže tí zbojníci mali, to, to boli rôzne záujmy, tak ako dnes. Samozrejme sú tí výpalníci, uh -huh. tí mali nejaké krytie, často aj politické a uh -huh. tak ďalej. Tak to bolo aj vo to fungovalo. Uh -huh. si sa Leopold taký list napísal uh -huh. túto do Bratislavy okolo 1698, uh -huh. že pochytali zbojníkov, prepustili ich a dohodli sa s nimi a uh -huh. tak ďalej. Že a tí byali ďalej. A z ďalej, v ich režii už pod Aha. polovicu museli Aha. odovzdať. A, tak... a, a on tiež navrhol potom v inom liste, však tie listy sú tu v, v archíve v Bratislavskej stolice, uh -huh. že um, musia nasadiť agentov takých, že to, niekto sa votré do zbojneckých skupín, nech Hej. s nimi zbíja nejakú sezónu, ale informácie potom musí poskytnúť ďalej a potom ich treba pochytať. Tak rôzne spravodajské metódy sa rozširovali už v tej dobe. Najstaršia slovenská historická právna pamiatka, myslím teraz nejaké, niekde nie nejaký text. A teraz nemyslím hneď len to 189. a na tej skale mm -hmm. a tak ďalej, hej. Vieš, Rašu, myslím akože, lebo väčšina týchto aj tie veľké dokumenty Slovenska, tie dvojdelné, začínajú nejakými takýmito vecami, hej. Ale podľa teba, čo je taká textová, historická pamiatka? Nemusí byť tlačená, môže byť aj prenozená. Tak listy sú, tie prvé listy, uh -huh. ktoré písali trnavé rôzne zemskí páni v 15. Uh -huh. storočí, uh -huh. potom tí, tí bratrickí veliteľi a tak ďalej, v Bratislave písali listy a tak, uh -huh. to sú Slovenčine. No a prvý list, slovenský dokument je z roku 1422, uh -huh. Tibor zo Tiboric a z Beckova, čo hmm. písal z Kalici. 1422, hej? 1422, zatiaľ. A zatiaľ... prečo ten Matej Korvin založil tú Akadémiu Istropolitána v Bratislave v 15. storočí? Prečo? Uh -huh. V Bratislave, to má zem. Tak Bratislava bola... Všetkých významné centrum. Banská, Bystrica bola či Banská šťavnica bola väčšia. No, ale Banská šťavnica bola šťavnica nebola dobre položená. Uh -huh. Bratislava je na Dunaji. Uh -huh. A to je jedna veľká výhoda. Bolo tu isté zázemie, bola no. tu kapitula Bratislavská uh -huh. a tak ďalej, vzdelanosť. Uh -huh. Samozrejme, mesto prosperujúce, relatívne dôležité, pohraničné. Tak takto sa to vyvinulo. Preto, uh -huh. Preto založil tu Istropolitánu akadémiu. Aj pápež mu to schválil samozrejme a ta fungovala asi 20 rokov, ale mm -hmm. potom došla aj k takým osobným rozporom, tam niektorí intrigovali proti mm -hmm. Matejovi a takže aj zanikla táto, táto prvá naša univerzita. Mm -hmm. Potom sme mali druhú tú Trnavskú, mm -hmm. Peter Pazmaň. Ale aj Košickú, ale aj Marianke bola škola, ktorá bola na úrovni univerzity, ale mm -hmm. len len teológia sa tam učila, taká pavlínska škola, to je málo známe. Dostala aj potvrdenie od cisára Leopolda v 17. storočí, že absolventi sú postavení na úroveň tých, čo absolvujú univerzitné štúdium. Kedy podľa teba nastalo rozdelenie, keď prídem do Slovenska, tak je tam napísané, že Slovensko. Slovenka, Slovenka sa volá Slovenka. Uh, my to rozdelíme, že Slováci, sú, no, my sme ako Slovensko sú Slováci a Slovenci sú Slovenci. Hej. Ale kedy podľa teba nastalo rozdelenie, že ten maďarský klin vnikol uh, cez tú karpackú kotlinu a tú nížinu Dunajskou A nemecký klin. Nemecký klin? Zápo, zo západu išli Nemci no. a z východu, teda do, do Karpatskej kotliny prišli Maďari a tieto dva elementy od delili Slovákov od Slovencov, napriek tomu, že mená máme veľmi príbuzné. Slovenci, Slovene, Slovenska, bolo to, kedy Matica si... Slovenska je tiež slovenská. No, áno, Matica Slovenska. A bolo to niekedy podľa teba uh, jedno? Myslím, uh, národne, národnostne, tak myslím, predtisícok. Etnický, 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 áno. No, samozrejme, s nejakými takými krajovými inými výrazmi. No, uh -huh. Takže, keď si pozrieme aj názov slov je geografické v Dolnom Rakúsku, uh -huh. tam vidíme veľmi veľa tých slovenských, slovenských ekvivalentov, slovenských názov, alebo... Ako v Nieder tam a, si Tie rieky, Lafnic, uh -huh. Feistritz, to je uh -huh. Bystrica, Feistritz, tiež rieka, taká bystrá rieka, tam, čo steká od se Semeringu. potom Pretel, sedla sa tam, volajú predtiaľ, preddiel, tak mm -hmm. ako litava? Na litava, Lajta, Litava, mm -hmm. to je zrejme už je pohraničná rieka mm -hmm. medzi... To medzi zalitavskou Predlitaovskou a tak ďalej. takže tak, no, tak máme to. Priatelia, vidíte, s Ale... Ivánom sa dá rozprávať na akúkoľvek tému. Všimli ste si, že <coughs> nie je problém spýtať sa ho na čokoľvek, veľmi rád vám odpovie. Ja sa teším, že my... Ale nie vždy dôsledne a niektoré veci sú samozrejme trošku pochybné, ktoré by si vyžadovali sa noci a do, dôkladne si naštudovať materiál. Mm. A už som aj vyčerpaný. No vieš takto, keby nás Slovenská republika ako štát podporoval, keďže my to robíme všetko na báze dobrovoľnícke a zadarmo, bez akejkoľvek štátnej podpory, bez akejkoľvek podpory nejakého ministerstva kultúry alebo bez nejakej podpory inej organizácie tak povedal by som, že niekedy sa mi zdá, že dávame viacej informácií tomu slovenskému divákovi, ako to robí za tie obrovské milióny tá verejnoprávna, ale už Viete, od 1. júla bude STVR, <síký> už viete, ako to bude fungovať. Ja som veľmi zvedavý na tie zmeny v tom spravodajstve, ako, či budú pokračovať v tých klamstvách, minimálne v tej politickej úrovni, alebo teda nastane na, na tam teda nový vietor. Tak ja sa na vás, priatelia, teším, vždy keď sme ako tu. Teším sa na to, že Ivan určite príde niekedy aj na budúce... Viete, čo, téme je strašne veľa. Môžeme sa rozprávať o Turkoch, o bojoch, o stredoveku, novoveku. V podstate, neviem, možno, že Ivan je dobrý aj v tých mexických dejinách, Toltekovia, Olmekovia, čo všetko možné. Akože, Všimli ste si, že má pozorné názory aj na tie pyramídy? teda aj on tvrdí, že Sfinky majú 12 tisíc rokov, možno, že aj 25, aj 30 tisíc. Áno, to 12 tisíc je posledné. Dobre, podľa teba tá Atlantída bola kde? <laughs> no, za, za... Za... No. Heraklovými stĺpmi a tie je, boli za... Gibraltar. Áno. Takže. Ale ďaleko? Asi nie ďaleko. Ale to je všetko pochybné, samozrejme. Nám chýbajú dôkazy a ak by sa aj našli, oni sa budú odsúvať. Uh -huh. Verejnosť uh, je do istej miery stále mystifikovaná uh -huh. tou tradičn tradičným výkladom dejin. Uh -huh. Takže sme bohužiaľ len na to odkázaní. Ak to trošku odbočí, tak uh -huh. potom môže sa niekedy dostať aj do problém. No, určite zás no, Zásadou vedy, modernej vedy, ale aj staršej vedy je spochybňovať. Uh -huh. Všetko treba spochybniť aj... A vyložiť z hľadiska svojich názorov, ano. ale opodstatnenie. Áno. Určite si nájdeme čas, ak bude nejaké vhodné výročie alebo niečo, čo nás bude zaujímať, napríklad Slovenský štát, Prvá Slovenská republika, Vojnový slovenský štát, alebo napríklad to 19. storočie, rok 1848-49. No potom veďme zabrli do biskupstiev, do kníh, do románov, do historických osobností, do všetkého možného. Uh, no, záj... SMP bude teraz no, SMP, 80 no, Tak tam možno budú rôzne názory, uvidíme. Mohli sme spomenúť aj Milana Hodžu. Teraz je 80 rokov, čo zomrel. Áno. V Clearwater. Clearwater na Floride. Na Floride. 1944, no. no. Emigrát, okay. Dvakrát emigroval. No. Najprv do Londýna a potom no, vlastne on bol prvý do Francúzska. premiér do... Slovák na no. Československu. Ináč to bol, to bola zaujímavá osoba, lebo on vlastne, keď si spomenal to 19. storočie, tak on bol vtedy, tiež kandidoval do toho uhorského snemu. Aj, aj sa dostal. Aj sa dostal. A potom vlastne otočil po tej prvej svojej vojne. No, áno. Tak, on, on predtým bol za ten federalizmus. On, on, on bol ten Habsburský on, on, on bol samozrejme ako v tých intenciách, že to musí byť Habsburská ríša, ale Slováci musia mať svoje práva a tak ano. ďalej. On kritizoval aj ten vlastne zahraničný odboj, že to, to sú falošné nápady, ano. to, čo tam vymýšľa a so svojou kompaniou. Ja mám na doma knihu, od neho volá sa, že Stredovúdska federácia. Milan Hodža. on bol vlastne ako Slovák uh, prezident, no ja bože, premiér, prvý, česk, áno, prvý Slovák na premiérskom kresle Československej republiky, ináč ten on tam bol v 1935, keď Beneš sa stal prezidentom, áno. Do 38, ináč ten rok 1938 bol veľmi zaujímavý, v 1938 bol premiérom aj Slovák Milan Hođa, potom tam bol generál Jan Syrový a potom tam bol ten agrárnik. Po Beran, Beran, Rudolf, Rudolf Berán po 22. novembri, 38, keď už vlastne bola autonómia, to všetko a tie zákony o autonómii a tak ďalej, už viete, čo bolo. My sme už boli vlastne v režime druhej Československej republiky s pomočkou druhej Československej, hej. A, tak ten rok bol veľmi zaujímavý, traja premiéry v roku 1938, taká, taká zaujímavá doba, určite teda je o čom rozprávať. Ivan má veľmi zaujímavé názory, ja sa na to veľmi teším. A, a generál Syrovník, zaujímavý... Daj? zaujímavé životné osudy. Ministerský predseda, armádny gen, generál a tak ďalej, legionár, zaslúžili a tak ďalej. No a potom odsudený, samozrejme, Benešovou klikou. Ano. A nakoniec nočný strážnik a nosil, privyrábal si nosením kufrov na nádraží Praha střed, uh -huh. tedy volalo, po teraz sa volalo. A no, údajne uh -huh. najdlhší politický väzeň bol u nás v Aleksandr Mach, 23 23 rokov, áno. Mach, bol, áno. Viete, kto bol. Ale to sú také zvláštne osudy Československa, uh -huh. neviem Slovenska, že jednoducho z tej výšky padol až do Leopoldovskej pevnosti, uh -huh. pritom nezaslúžene, tak, takisto aj Berán, ktorý uh -huh. aj nacisti, uväznili, ale Beneš likvidoval všetkých svojich kritikov a uh -huh. politických vlastne. opozni opozi, Beneš nepriateľom aj, aj, aj českých politikov, ktorí nehrali jeho notu, takže uh -huh. Benešovi by som nevenoval ulicu, niekde je aj Benešová. No. A počuj ma, Beneš bol tým pádom zapojený aj do toho Homolov v čo bol, bol genera Elias, nie? He? Nie. Nebol, he? nie, to už bola záležitosť Práve háchu, ale skôr tých dôstojných. No, Beneš už bol vtedy v, v, v Londýne. V Londýne. Už bol v Londýne. On, on tak zaujímavé, viete, to je také zaujímavé, ten Beneš. Tak on, tam 5. alebo 6. októbra... Abdikoval. Abdikoval. Písomne abdikoval. Zdal sa proste, no, to je dokument. Na, na. On urobil jednostranný právny úkon. Abdikácia. Odletiel do Londýna. Mm -hmm. Oprúd sa tváral, že on je ďalej prezident a že nastáva kontinuita Československej republiky počkaj môj drahý, ale ty si písomne abdikoval, akože keby si nebol abdikoval, OK, tak možno, ale ty si písomne sa vzdal niečoho. Áno, leže. A potom nastáva kontinuita Vy... jeho prezidentské funkcie a on bol zahraničný teda uznaný za prezidenta Československa. No, vymysleli vlastne takúto právnu kľúčku no. v Londýne, Beneš plus ten jeho ansambl, že všetko, čo sa stalo po 30. septembri je irrelevantné. Áno, že po Mnichovskej dohode. Áno, po Mnichovskej dohode je právne nezáväzne a vlastne Československo uh -huh. existuje da ďalej aj so svojím prezidentom na čele a Československo je od 30. septembra vo vojne s Nemeckom. 38. Od 30. septembra 1938. A ostatné vlastne je právne nezáväzné, uh -huh. ako by sa nestalo. Nulitné. Tak, nulitné, takže aj slovenský štát vlastne, ktorý vznikol Počasná, a súdili, nejaká... súdili poslancov za to, že hlasovali za slovenský štát. 57, hej, aklamácia. Áno, a to je, to je tiež nulitné, ale v podstate ich súdili za to, čo sa vlastne nestalo podľa tejto právnej analýzy Benešovcov, takže... Tak súdili ich za to, čo malo byť podľa nich nulitné. po 30. septembri 38, Áno. oni 14. marca 39 aklamáciou hlasovali, povstaním jednohlasne, alebo teda jednomyselne hlasovali ako snem slovenskej krajiny Áno. za Slovenskú republiku. Áno, že akla tak to povstaním, povstaním sa Áno. hlasovalo v, v, len v prípade, keď sa dôležité zákony prijímali to už Áno. za Uhorska, župné zastupiteľstva a tak ďalej. Dokonca Československé národné zhromaždenie celú ústavu v uh -huh. februárovú 1920. Všetko, o každom paragrafe sa hlasovalo uh -huh. a povstávali. Uh -huh. Nemali tlačiť tkáne. Okay. Nedvíhali sa ruky po... Tí traja, lebo ten snem ten Slovenskej KNIM má 60 členov, tí traja neboli Boli na ne, záchode. Neboli prítomní. Áno, a János Esterházy, Ten? Ten neviem, či bol ešte v parlamente v tej dobe. Nie? Tam došlo k nejakým zmenám, lebo to všetko narýchlo ten sa Tak ten mal jasnú revizionistickú, iredentistickú politiku. Áno, ale ten jeho, no. jeho jediný výsledok bol, že Čeklis sa vrátil k slovenskému štátu. Uh -huh. Ej, to bol ten jeho revizionizmus. Uh -huh. Mal plány samozrejme, uh -huh. spolupracoval s týmito Maďari. Uh -huh. Však v podstate tú viedenskú arbitráž brali ako dočasné riešenie, uh -huh. že to je len prvý krok. Hej. Že skončíme niekde na polských hraniciach. Len maďar határ. Myslíš, viedenský arbitráž 2. november 38. prvá viedenský arbitráž, hej? Že to, že to je len prvý krok, že sa bude obnovovať Uhorsko. Uh -huh. Zatiaľ sme tu, pod uh -huh. Nitrou. Hej. A, a zajdu až po, po, po polské hranice? Zajdu po Potem, nemecký, alebo už Polsku? Sa áno, ale to už keď, keď Nemci obsadili Polskou, už začali trošku meniť svoju politiku. No ale vidíme, že keď by Slovensko nemalo to krytie Nemecka, áno. tak dopadnú a ja Podkarpatská Rus, no, by. kde v podstate Poliaci tiež zatlačili, Maďari áno. sa áno. vyhrnuli ore, tam boli také trojdňové boje s tými Sičovcami a bolo áno. po autonómii Podkarpatskej Rusy. Uh -huh. Takže, tým by sme skončili, hey. aby sme si nechali otvoriť Ale tém je veľa, počúvate ma, život je nekonečný. nakoniec chcem povedať, že často sme tu spomínali Rusko, Ukrajina, tak uh -huh. želám ruskému aj ukrajinskému ľudu, aby sa čím skôr uzmierili a skončili tú nezmyselnú vojnu, ktorá bohužiaľ dopadá aj na nás. Uh -huh. Takisto našim najväčším víťazstvom bude, keď vojna skončí okamžite, keď by skončila hneď dneska. My nepotrebujeme žiadnu vojnu. Vojna je len predlžovanie a zarábanie peňazí pre americké zbrojovky, pre energetické koncerny, pre rôzne nadnárodné koncerny a na to, aby nás mohli či už, či už istý bruselský, proevropský, provašingtonský politici utláčať, terorizovať, ožobračovať, lebo to má vplyv aj na blahobyt občanov Slovenskej republiky a dostáva nás do absolútne nevýhodných akože, pozícií. Ja ďakujem mm. docentovi Ivanovi Mrvovi, kandidátovi Vied, že mi venoval toľko času a že vám prosprával veľmi zaujímavé veci. Ivan, ďakujem ti. Ďakujem a ja.